medzi tej, čo medzi priepasťou a ničím stojí. Ako tak blúdila temnotou svojej mysle, nevedela čo s tým, aj keď sa veľmi snažila pochopiť prečo a čo a ako vôbec prišla do tohto bodu, ako sa tam dostala, lebo ona že vie, že ona je tvorcom svojho osudu. Sama, samotná, bez pomoci, v tme opustená, slzami v očiach len a so snami v srdci. Či sú to tie hlasy v mojej hlave? Sú dobré a či zlé? Snažia sa mi pomôcť a či presvedčiť ma, že som na omyle. Tak ľahké stratiť sa vo vlastnej hlave, tak ľahké nechať si zmiasť a byť v tom stave niekedy aj 1000 ráz, kým naučím sa, že ja som to všetko, som ja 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 to všetko. Ja som všetko a to sú vlastne len potlačené časti mňa, ktoré som nevnímala. Keď mám byť pravdivá, som slabá, spútaná, cítim sa chorá, som slabá, spútaná, cítim sa byť tak chorá a neviem si pomôcť a neviem ako z toho von a hľadám nádej v sebe, hľadám ten oheň, čo v srdci mi drieme. Snáď aj tebe. To je pre všetkých, čo prechádzajú si tým istým, keď nevidia svetlo na konci a majú v hlave samé hlasy a už nevedia čo si, ale vedia, že na niečo to asi je. Vedia, že všetko sa deje pre niečo, všetko má svoj zmysel a koniec a niekam to predsa viesť musí a bude to viesť presne tam, kam ja určím.
a už sa to nenecháme žiadne, bo my si berieme svoju silu späť do vlastných rúk a svoju moc, svoj život za svoj osud a za svoju slobodu, lebo my ju máme a vlastne ona sa nedá už zobrať. Už sa nenecháme zväzovať žiadnymi skurvenými pravidlami, ktoré nedávajú zmysel, iba sú na to, aby potlačovali náš myseľ. A tak za celé Slovensko hovorím, poďme do ulic a poďme rozprávať sa o tom nahlas, že u nás to nebaví a že s tým niečo treba spraviť. A povedzme to vesmíru a povedzme to Matke Zemi, prosíme vás o vašu podporu, lebo my už vieme, že takto ďalej nechceme žiť v krajine odporu, že my už chceme lásku a slobodu, že my už chceme vládu, ktorá nebude nám vládnuť, ale bude nám pomáhať, bude nás chrániť, lebo my vieme, že my sme ľudské bytosti a milujeme seba, milujeme svojich blížnych a chceme si pomáhať a chceme tu byť na to, aby sme starali o svoju zem, ktorú tu máme. Milujeme svoju krajinu a našu celú vlast, aj našu charakter, našu slobodu a naše duše a našu jednotu a milujeme, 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 milujeme sa navzájom, lebo my máme dobré srdce, my máme dobré srdce a my môžeme zmeniť svet a môžeme tvoriť novú zem a môžeme si za tým, čomu veríme. Som ignorovala to, čo sa tu deje, ale teraz už viem, že nie som v tom sama, že tu všetci sme spolu a my to počujeme a my sme tu na to, aby sme to zmenili a my to aj meníme, lebo tú silu máme vo svojich rukách, vo svojich žilách, vo svojich srdciach a horí a stále jasnejšie. Svoju silu, takže berieme si ju teraz späť okamžite a už nikdy ju tam nedáme nikomu inému, lebo je iba naša, takže si ju necháme a budeme tvoriť s ňou lepší svet a budeme si ju strážiť a používať len na tie veci, ktoré sú s nami v súlade a to počúvajte všetci, je to tak, ako to je to tak, ako to je a teraz to počujeme, všetci to už počujeme a už sa to nebude ignorovať, nebude už, spolu budeme spolu v jednote, bude sila a neha, všetci státu zídu a bude to fakt sila, bude to fakt šupa, uvidíte, všetko sa to zbúra, postaví sa nové a oveľa lepšie, lebo to bude na základných ľudských hodnotách, ktoré sú naozaj najdôležitejšie a to vravíme len ja, ale to vravia moji spievodcovia.